zápas, ktorý teda myslím si, že zrealizuje aj ďalších ťažkých zaťažkávacích testov aj tu priamo na leteckej základni, nakoľko nepôjde iba o prelet, ale trošku to môj prikryt. Dámy a páni, pozrite sa na to. To je lietadlo jediné, ktoré má šírku na rozpätie krídel väčšie ako je dĺžka. Vysunuté klapky, minimálna rýchlosť. Takto sa vám ukazuje Airbus 380. Tu na SIA 2017. Yeah.
sú tam miestnosti na odpočinok. Obyčajná konfigurácia tohoto lietadla, ktorá je na 460 pasažierov, je tak, že spodná časť je samozrejme, to záleží na požiadavke objednávateľa tohoto lietadla. Ten Airbus robí otočiť polomerné záhadu, ktoré sú možno pre niektoré stiačky problém takéto rýchlosti urobiť. Ale to, čo prezentoval pred chvíľou, bola prezentácia maximálneho ťahu motorov, kedy pod otočke pred páskou Bystricou to potiahol a ťahol motorov čistým ťahom, spúmal plným ťahom a výkon týchto motorov, ktoré sa použil v lietadlách Airbus 380, sú to Trent 900, ako sa spomínal aj 1000 kg. Sám Airbus má modifikácie, momentálne pripravovaná verzia 1000, ktorá sa predlží o niekoľko sedačiek, je v produkcii čo chvíľa a momentálne Airbus 380 pridáva plyn, aby ukázal aj svoju dynamiku. Samozrejme, že by to vydržalo.